Steli, ideme na to? Hej. Pomalujeme sa. Ďakujem. No, myslím si, že to dopadlo super, čo povieš? Dobre. Páči sa ti to? Celá sa trblieceš, to je dobre. Si spokojná? Ukáž sa celá? Tak dneska ideme do slana. Včera sme robili sladkú verziu. Áno, dneska budú mať chlebíky a budú z nich robiť také všelijaké bubakov, monštra, Frankensteinové monštrum a také. Super. A máme tu kečup, natierku, maslo, brokolicu, šunku, sírky, kukuricu. Dva druhý sírov. Ja toto neľúbim. Daši masielko, v poriadku. A ja chcem masielko. Tadá! Toto je Frankensteinové monštrum a toto neviem, kto je. Frankensteinové monštrum a jeho nevesta, nie? Aha. A ja mám nejaké Frankensteinové monštrum, ale s kučeravými vlasmi. To vyzerá z Transylvánie. Ten zelený? Taký ten, taká tá fialová, čo má také isté vlasy. Aha. Pán domáci, páči sa, so zvyškou. Díky. Prvá súťaž dnešného dňa sú halloweenské kolky. Máme tu skeletona, tekvičiaka, monštrum, bosorku, ducha a toto je pán ten upír. Takže ideme vás hadzovať. Pripravaj sa a ideš. Dobre. Ešte máme 7 minút. Čože? To nevadí. Bude to bubákový domček. Ideme, ideme. Ešte máte 7 minút. Ale ja som veľmi pekná vila, podarená. A táto vila mala už ráno o 8:30 všetko navarené. Teším sa zo seba. A dokonca som si uvedomila ráno 6:15, že nemám múku, hej? Lebo som si už zase pomýlila s cukrom, neviem, ako sa mi to mohlo stať zase. Ale bez toho, že by som mala doma čo i len lyžičku múky, sa mi podarilo upiec chleba a aj obaliť rezne, okej? Delfín. Teraz máme druhú doble. Teraz hráme, áno, máš, teraz hráme takú verziu na Pexeso s kvartetovými kartami. Teraz vyhrala naša kamoška, túto A, a má 43 bodov, takže si môže ísť vytiahnuť z kotlíka. No, moja dobrá kamoška Anička si obľúbila mega hru Tik-tak, bum! Tak toto bumne, že? No a teraz to zase hráme, lebo som jej to včera slúbila, že si zase zahráme Tik-tak, bum. A je to moja kolegyňa, lebo aj ona je Vilka. Tak snažíme sa teraz poskladať hadíka. Ideš, Anička, to dáš? Joj, nie, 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 to je moc hrubé. Tu druhú skús, tam, zadnú. Tak, tak, dobre, dobre, dobre. Moc hrubé, otoč ju. Tak, dobre. Výborne. Tak aktuálna súťaž je veľmi podobná, ako sme už raz mali na Halloween party, ale vtedy sme mali donutky. Tentokrát máme takýchto líneckých, ja stále zabudnem, ako sa volajú, netopierikov. Tuto je netopierik. A oni visia na špagátiku a kto to rýchlejšie spapá, ten je víťaz. Len opatrne s tými rukami, dobre, aby ste sa s tým nepichli. No tu sa hrá somar v halloweenskej verzii s rukami. Neviem, či si pamätáte, ale keď sme robili Halloween party pred 2 rokmi, ja tu mám teraz strašný chaos, bragel, tak sme robili také, že som dávala rôzne veci do škatul a museli sme odtiaľ vyloviť mincu, tak tuto medzi taškami je ukrytý taký mazlavý had. Fujky, vidíte? A tam musia vyloviť mincu, deti. Tuto sú medzi pavučinami ukryté všelijaké veci a pavúci hlavne. Tam musia tiež vyloviť. A posledné, máme tu ináč strašné svetlo, ale musím to rýchlo spraviť, kým sa deti hrajú. Tu máme tie klasické červíky, pamätáte? Fúj, no. To sú ináč cukríky, len keď ich namočíte vo vode, tak sa z nich stanú takéto červíky. A tam je schovaná takáto minca medzi nimi a oni ju musia vyloviť. Bez toho, že by vedeli, čo sa tam skrýva. Nie.
No, kde je to mince? Nedívaj sa. Keďže nám nechcú schnúť duchovia, tak som nám urobila takúto narýchlo zábavku, že kostry a všetci si to obkresli a budeme to spájať. Áno, áno. Tak to dopadlo kostrivec. Ty nakresli. Teraz som to takto vystrihla a ideme si to prekresliť. Na záver tu máme dezert. Niektoré sú trošku inšie, lebo máme tam tie intolerancie, ale myslím, že ich to aspoň trošku poteší. Je to variácia na tie hrobčekové, čo som robila, ale tentokrát som tam nedávala ani žížaly, ani tie náhrobné kamienky, ale majú tam takéto detské, pretože by sa toho niektorí báli. No, tu už je jasne vidno, že je neskorý večer, lebo už sú všetci hin. Ale aspoň som vám ešte chcela ukázať tieto dve krásne kostry. Prvé, ktoré vznikli, sú pohyblivé. Ešte schnú, ale som rada, že si aspoň niečo odnesú deti. No, je najvyšší čas ísť dať toto všetko dole zo seba. Dnešný deň, mám pocit, že trval asi 200 hodín. Úplne strašne dlhý deň. Ja som vstávala o 6, aby som všetko stihla zase nachystať, navariť a tak. A dnes tu boli deti dlhšie, pretože sme chceli, aby mali aj trošku tú takú akože večernú atmosféru, čo sa ukázalo ako dobre. A som rada, že to všetko dopadlo dobre, že deti prežili, všetci v zdraví odišli domov, spokojní, najedení, vyšantení, veselí. A ty to ako hodnotíš? Poď povedať. Už nie som skeletón. Už si sa umila? Ja to hodnotím, že moja mamina spravila cábor dvakrát, vlastne trikrát, tak dávam bolion z 10. O, ďakujem. Páčilo sa ti to? No, samozrejme.